Ahoj, Patrik Gondo. Dnes vám predstavím trojizbový byt na Okružnej ulici, ktorý sa vám bude páčiť, ak hľadáte naozaj veľký byt. To je prvý predpoklad. Ste, alebo čoskoro budete rodinka, alebo chcete bývať na žiadanej adrese v Michalovciach. Poďme si ho ukázať. Takže, ak sa chcete prísť pozrieť, tak mi zavolajte alebo napíšte. Majte sa fajn a vidíme sa.